tak bude musieť sa... No tak to vyzerá. Tá plus vápka, ne dĺžka. 150 a 190 a 500. Počkej, dobre, tu je papierik, hej? Tu sú 2 metry. To vieš, kartové hry sú svinia. Ej, za čo to? Poďte, ja sa tam vidím. Je to ten tričky Filipov? Jaj. Čo, Miro? Ja nič v buberánke. To čo, už keď sme sa dali na to, sme si podali ruky, že to platí. Môžeš aj začať natáčať. Natáčam. Komentuj to dajak. Tak áno, vedúci Lupo z 2 metrov ide zasiahnuť tu nevedúceho Míra, ktorý prehral karty. Čiže 15 sekúnd, hej? Áno. No, štartuj. No, ukáž sa žábiak. No, ale hlavne, že keď na suchy, čo chceš? Aspoň to, no.